pre nás je to veľmi dôležitý zápas, hlavne z hľadiska toho, že prvý raz budeme v tejto sezóne v pozícii nejakého favorita. My sme doteraz hrali 4 krát na palubovkách supera a dvakrát sme, myslím, mali dve najlepšie družstva našej skupine na domácej palubovke, kde ani do jedného zápasu sme v nejakej pozícii favorita nešli. Tu v stredu iné ako naše víťazstvo nikto neočakáva. To môže byť trošku problém v hlavách tých našich mladých hráčok, hlavne z dôvodu toho, že proste sú v pozícii musíš a to je niekedy veľmi zradné. A ja by som bol veľmi rád, aby sme dobre začali zodpovedne a dali body, pretože to Brno určite v čom nevyniká je obrana. A my, ak budeme premieňať tie dobré vytvorené pozície, tak môžeme byť úspešní a v tej obrane musíme ísť na doraz. A verím, že si pripíšeme dôležité víťazstvo a budeme sa pripravovať na, myslím si, že pre nás kľúčový zápas celej skupiny s Vislou Krakov. Nebyť práve toho súboja s Vislou Krakov, ktoré Brno dohralo na domácej palubovke, by asi nikto už s týmto tímom ani nerátal, pretože skutočne jeho výsledky nie sú dobré, dokonca aj v zápasy s veľkým bodovým rozdielom odohralo toto družstvo, ale práve s Vislou Krakov na domácej palubovke víťazstvo nad vtedajším lídrom tabuľky, asi toto je taký varovný signál, že nečaká nás v stredu nič ľahké doma. To je práve tá naša skupina, ktorá už ukázala, že tu nejaké papierové predpoklady chvíľami zlyhávajú. Keď si zoberiem porovnanie s ostatnými skupinami, tie prekvapenia, veľké prekvapenia boli hlavne v našej skupine a ja by som bol veľmi nerád, aby v stredu bolo také prekvapenie na našej palubovke, pretože ak by sme v tom zápase s Brnom neúspeli, všetku tú výhodu, ktorú sme si získali výhrami v Gospiči a hlavne v Tarante, by sme stratili a to by bolo veľmi nepríjemné.